No, po asfalte vieš chodiť, a teda čo tráva a nestrenený terén. No, nie je to zle. Ahojte, vítajte na mojom kanáli eFanaty a dnes mám na recenziu Angvad F1. Je to kolobežka, ktorá primárne bude konkurovať rozhodne lacným Kukirinom. Máme tu sine wave ovládač 29 A a k tomu 48 V baterku. Je to kolobežka, ktorá vyzerá dobre, je lacná a mne sa na nej jazdí, aj keď mám 115 kg, celkom dobre. Tak pozrite si celú recenziu. Angvad F1 vám príde z európskeho skladu populárneho e-shopu Banggood, tak ako mne, približne za 3-4 pracovné dni. A teraz tam majú jarný nákupný festival a túto kolobežku viete kúpiť približne za 450 eur, čo je celkom dobrá kúpa, pretože keď sa pozriete na základné a hlavné parametre a potom na to, ako to jazdí, tak pochopíte, čo tým myslím. Poďte sa teraz pozrieť na základné a hlavné parametre tejto kolobežky. Všimol som si, že takmer 80% ľudí sledujúci tieto videá nemajú odber na môj YouTubeový kanál a tým prichádzajú o množstvo zaujímavého obsahu pri testoch a recenziách, ktoré robím. Tento kanál sa rozvíja len vďaka vašej podpore a ja budem nesmierne rád, ak ma podporíte odberom tu na YouTube a prípadne si zapnete aj zvonček, aby vám nič dôležité neuniklo. Za každý odber si dajte pivko na mňa. Angvad F1 je kompaktná kolobežka, jej celková dĺžka je 119 cm a výška môže byť nastaviteľná od 117 po 135 cm. Čo príjemne prekvapí sú riadidlá, tie majú 70 cm. Kompaktná kolobežka má aj kompaktné rozmery na šľapu, ten má 18,5 x 47 cm. No a za cenu 450 eur dostaneme FOC sine wave ovládač, super, ktorému sekunduje batéria solidnej veľkosti s energiou 864 Wh. Motor má špičkový výkon 1000 W a rafik tu nie je deliteľný, takže trošičku to bude väčšia sranda pri výmene defektu. Vzadu sa o prúženie postará pružinový tlmič s roztečom 125 mm. No a podľa výrobcu je predná vidlica pružinovo-hydraulická, ale zdvih tu nebude boh vie čo, maximálne tak 4 až 5 cm. A inak, máme tu plnohodnotný štítok, čo oceníme my, čo potrebujeme naše mašiny poistiť na povinné zmluvné poistenie. Pneumatiky sú 10-palcové a bezdušové, no a fúkame ich maximálne na 40 PSI. Brzdy vyzerajú na prvý pohľad úplne štandardne, sú lankové a dvojpiestikové s priemerom kotu čas 120 mm. A pozrite sa na ten netypický úchyt strmenia na vidlici. Zaujímavé. Svetla budú svietiť celkom dobre. Je tu dokonca netypické aj predné brzdové svetlo spolu so smerovkou, ktorá však pri stlačení brzdy prestane plniť svoj účel. A táto drobná blbosť tu je asi hádam už na 3. Angvate. Rozloženie kokpitu je jednoduché. Všetko okrem plynu ovládate ľavým palcom. V strede je displej s ukazujúcimi voltami, čo je super, a vpravo je plyn na palec, ktorý sa dá vďaka Joule konektoru náradiť za niečo lepšie v prípade potreby. A váha, tá je podľa výrobcu 27 kg. Angvad F1, som zvedavý teda na tie jazdné vlastnosti 1000 W motora s 29 A ovládačom. Mám to na trojke, teda najväčší výkon. A ideme. Mám docela dosť solidný protivietor, takže ja si dám 2 kolečka. Fúka strašne a tých mojich 100 aj niečo kilo plus oblečenie bude masaker. Ukazuje mi to 37, ale nemyslím si, že idem takto. Výrobca uvádza maximálnu rýchlosť niekde medzi 40 až 50 km za hodinu. Musím sa prikrčiť, je to niečo lepšie. Ukazuje mi síce 40, ale ja si myslím, že idem tak 35. Ale akože ide to. Ja neočakávam toho, že to pôjde tých 50, ale nezme váhu. Ak by som mal 70 kg, 60, teda pomaly polovičnú váhu, tak by to bolo pravdepodobne super, ale toto si musím dať ešte jedno kolečko.
a nejak to spriemerovať. Lebo ten narazový vietor je dosť silný. Hop, čo brzdí? Dobre to brzdí, na to, že to sú lánkové brzdy, celkom dobré. Fakt, zo 40 alebo takmer zo 40 km rýchlosti som si aj zaflekoval trošku. To je dobré. E-brake sa dá nastaviť, takže ja si ho dám. Teraz som si ho vypol. Ale fakt to solidne brzdí. Takže e-brake by mal byť P7. Ten rozjazd je úplne v pohode. Je to vidieť, že je to sine wave. Rozbieha sa to plynule, pozvoľne. Nezahrabne to. Späť je tie jednokolka. No, idem s vetrom. Displejových 50, ale môžem ísť tak 40, 2, 3. Ale idem dosť svížne. To sa vie rozpáliť. OK. Teraz mám tam e-brake. Myslím, že ho tam je celkom solidne cítiť. Na displeji som musel znížiť veľkosť priemeru kolesa z 11 palcov na 9, aby mi to neukazovalo úplne od veci cifry. Aj podskočiť to vie trošičku. Nice, na to, že tam je iba možno 3 cm travel, tak nie zle. Dobre sa to správa na kolobežku za 450 eur, čo si? To je dobré, to je fajn. Dobre. Wow. Chce to brzdiť, flekujem. To sa mi páči. Teraz si vyskúšam kopček, z ktorého sa nepríliš dá rozbehnúť. Som na tom najsilnejšom režime, na tej trojke. Mám asi 115 kg. Úplne v pohode. Ak by bol ťahlejší, tak asi by to zaplakalo. Idem plný výkon, aby ste vedeli. A teraz som v tom protivetre. To je taký rozdiel, keď máte jednomotorovú kolobežku i s vetrom a proti vetre. To je extrémny rozdiel, ale extrémny rozdiel, naozaj. Keď sa trošičku ustalí, že nie sú tie nárazy, tak to ide úplne v pohode. Myslím si, že idem takých 40 určite. Mám tam nastavených 9,8 palca priemer kolesa, ale myslím si, že... ty krávo! To ma droplo zo 47 displejových na 38. Normálne, že ten protivietor. To je neskutočné. Čo to robí s tými jednomotorovými kolobežkami? Ale aj tak stále nie je to zlé. Ten displej nie je kto vie ako dobre čitateľný, ja som rád, že tam vôbec vidím rýchlosť. Našťastie je to iba jednomotorová kolobežka, takže to S-ko a D-čko, to znamená single a dual, nie S-ko ako šport, ako si niektorí by mohli myslieť. Ale našťastie je tu vidieť volty. Uvidím, čo to urobí, keď pôjdem na ten svoj nadjazd. Ale sú tu sinewave ovládače, ovládanie na palec, plynu. Myslím si, že to bude dobre. Trošku menej fúka, už to ide lepšie. Ale mám tú kolobežku úplne perfektne pod kontrolou, vôbec mi nič nechýba. Akože nemám vôbec žiaden pocit z wobblingu alebo z nejakej inej neduhy. Riadidla majú 70 cm, tejto kolobežke to absolútne vyhovuje. Mne to vyhovuje. Ja ju na to ako že mám 190 cm, tak ju ani nemám na najvyššom postavení riadidiel. Ešte stále to ide asi o 5 cm vyššie. Takže mohol som si to dať, ale nejako som nechcel. Tak mi to celkom vyhovuje. Ja som radšej v takomto podrepe. Tento štýl mi o mnoho viac vyhovuje. Ten e-brake som si síce nastavil na ten najsilnejší, ale nerobí to nejako extra veľa. Ale cítim to, trošku to cítim. Skôr by som povedal, že to je buď zapnuté alebo vypnuté. Nemá oneskorenie ten e-brake, takže to je tiež v podstate dobrá správa. Pekne. Upozorňujem ešte raz, ja mám 105 kg plus 100, čo mám na sebe je ďalších 10 kg minimálne. Takže 115 kg živej váhy. Do týchto nadjazdov na diaľnicu, čo tu máme, to ide absolútne pekne. Mám vždy to pod kontrolou, takže ak je pre vás, ak si vyberáte kolobežku, prvú kolobežku a bojíte sa týchto nejakých rôznych vecí,
ako sú agresívne rozjazdy, či ma to v tej zakrute nejako nepočmikne alebo takto, tak s touto kolobežkou sa netreba bať. Tie sine wave ovládače robia perfektnú robotu. K jazdným vlastnostiam by som ešte chcel doplniť to, že uvedomte si, že ja mám 105 kg plus to, čo mám na sebe, plus prilba, plus batoh, ktorý som mal na teste, to je minimálne 115 kg. Počas testu som mal aj dosť silný protivietor a tá kolobežka na tom treťom jazdnom režime aj s mojimi približne 115 kg išla dosť dobre a som celkom príjemne prekvapený. Máme tu 29 A ovládač, takže to celkom aj svižne išlo. Ja by som ani nemal nejaké veľké výčitky voči tejto kolobežke, čo sa týka toho, možno že uchytenia prednej vidlice, lebo toto nebude každému vyhovovať a na rovinu vám poviem, toto nie je kolobežka do nejakého terénu. Tam vám chýba jednak predný motor a to uchytenie vidlice nie je úplne stavané na nejaký ťažký terén. Tam by sa to skôr osvedčilo to C-čkové uchytenie vidlice, ako napríklad to má Engva CS1, všetky asi kukiriny a tak podobne. Ale na asfalt a na prekonávanie takých ľahkých prekážok, ako sú tuto napríklad v okolí, tak by to bolo celkom aj fajn a rozumné. Takže ako zapnúť Engva Dev1? Priložíte NFC kľúč, stlačíte a držíte vypínacie tlačidlo. Niekedy sa stane, že tu na pár sekúnd vybehne error E5, ale vôbec to nič neznamená, robia to aj ostatné Engvaty a kolobežka funguje aj s tým errorom E5, ono to aj zmizlo po nejakých 5-6 sekundách. No a keď sa chceme dostať do P nastavení, musíme stlačiť naraz plus a mínus asi na 2 sekundy. Rovno si spolu prebehníme nastavenia. P0 je reset odometra, ktorý tu ale ja nebudem ukazovať. P1 znamená nastavenie jednotiek, buď môžeme mať míle alebo kilometre. P2 je priemer kolesa, odporúčam nastaviť na 9,5 palca. P3 je voltový systém a toto nastavenie nemeníme. P4 je automatické vypnutie displeja, buď 3, 5 alebo 10 minút. P5 znamená nastavenie maximálnej rýchlosti, kde rozsah je od 0 do 100 km za hodinu. P6 je nastavenie rozjazdu Zero Start, kde 0 je rozjazd z miesta a jednotka s odrazom. P7 nastavenie elektronickej brzdy, rozsah od 0 do 5, kde 5 je najsilnejšia sila brzdenia. P8 znamená nastavenie tempomatu. Tempomat sa vyvolá 5-sekundovým konštantným držaním požadovanej rýchlosti. P9 je počet jazdných stupňov, buď môžeme mať 3 alebo 5 stupňov. Dojazd. Ja som robil taký hybridný test. To znamená, že testoval som maximálnu rýchlosť, rozjazdy, ako to išlo na tempomate a tak ďalej. Prvých pár kilometrov som išiel v ekorežime, ale potom som išiel vyslovene 30 až 40 až maximum, čo táto kolobežka dá. Fúkal dosť značný protivietor a keď som testoval maximálnu rýchlosť v jednom smere, tak som dostal iba 37 km za hodinu a keď som išiel v opačnom smere, dostal som 47 km za hodinu. Takže ak to spriemerujem, mám 42 km za hodinu. Aby som to zhrnul, tak približne prvých 5 km som išiel v ekorežime okolo 20 až 25 km za hodinu a potom som išiel nad 30. Aj keď vy v tom grafe z Real Life uvidíte priemernú rýchlosť 14,7 km za hodinu, tak vedzte, že to je hlavne kvôli tomu, že som išiel na smrčky a pozeral som aj medvedí cesnak a takéto veci, takže to ovplyvnilo asi aj tú priemernú rýchlosť. Naozaj som sa snažil ísť veľmi rýchlo a ostala mi polovica batérie, čo neviem ako je možné, pretože s mojimi 115 kg to fakt nie je sranda a ten vietor bol neskutočný. Na to, že tu máme iba malú 18 A baterku, myslím si, že je to veľmi solidný výkon. Poďme si teraz povedať niečo o dobrých zlých vlastnostiach kolobežky. Konštrukcia, ako ju vidíme, je veľmi známa, veľmi populárna. To znamená, že nájdete tu veľa náhradných dielov. Čo sa mi tu páči, je to uchytenie vidlice a to, že to je možné používať pre nižších aj pre vyšších pasažierov. Ja aj keď mám 190 cm výšku aj s teniskami, tak som to nechal na strednom režime, pretože ja nemám rád veľmi toto uchytenie vidlice, aby som to používal v čo najvyššom rozsahu, pretože nepovažujem to za bezpečné robiť tú páku na tento typ konštrukcie práve tu. S tým, že tu máme celkom masívnu objemku, ktorá to celé drží pokope. A parádne je to, že tu máte 70 cm riadidla. Nemusíte ich meniť, tejto kolobežke to úplne stačí. Ja možno, že chápem tých, ktorí budú nešťastní z toho, že keď to budú sklápať a budú to chcieť prenášať vo vlaku alebo v kufri auta, že to nebude veľmi pohodlné, ale tá kontrola tej kolobežky aj v tých vyšších rýchlostiach je vynikajúca. Nepotrebujete nič riešiť, žiaden tlmič riadenia. Celkom dobre svietia aj svetla. Čo je pre mňa taký trošku paradox, pretože pri kolobežkách som to nevidel, že tu máme predné brzdové svetlo.
Neviem, na čo to je veľmi dobré, ale OK, máme to tu. Je to trošku divné, ale OK, máme to tam. Toto bočné LED svetlo nepreblikáva, je stále takéto, povedal by som, že oranžové, čo je veľmi dobré hlavne večer, keď idete z boku a možno, že by vás nebolo veľmi dobre vidieť, tak ak idú auta po ceste, tak vidia, že sa niečo približuje. Je to určite dobrý bezpečnostný prvok. Pruženie je tu celkom dobré, aj keď som bol prekvapený, pretože ten zdvih pri prednej vidlici je maximálne tak 3-4 cm a áno, so svojimi 115 kg idem na doraz, ale pokiaľ nerobím hlúposti, tak to tlmi celkom dobre. Ešte raz sa budem opakovať, že táto kolobežka rozhodne nie je na terén a na nejaké používanie prostredí, kde by ste proste chodili medzi kamene alebo niečo také. Je to iba jednomotorák a to pruženie je proste odpovedajúce tej cene tých 450 eur. Čo sa týka nášľapu, tak ten je pekne pogmovaný, moje 11 nohy sa tam celkom v pohode zmestia, ale ja som rád, keď môžem mať jednu nohu tuto vzadu na konštrukcii. Škoda, že tu nie je urobený nejaký ten footrest. A áno, brzdenie. Tá kolobežka brzdí výborne. Máme tu e-brake a tieto lánkové brzdy brzdia lepšie ako niektoré hydraulické brzdy, čo mi príde naozaj ako veľmi dobrá a potešujúca správa. Ďalšou vecou, čo tu kvitujem výrobcovi okrem NFC odomykania, čo môže predstavovať určitú komplikáciu, pokiaľ si na to zvyknete a žijete sa s tým, ale máme tu Joulet konektory. To znamená, že ak vám nevyhovuje tento plyn, ktorý dáva výrobca, tak si ho jednoducho môžete vymeniť za niečo lepšie a kvalitnejšie. A takisto, ak by ste chceli meniť brzdy, tak vám bude jednoduchšie vymeniť tú elektronickú brzdu, ktorú máte na páčke. V prípade displeja, ten nie je veľmi dobre čitateľný, to bude rozhodne negatívum, ale oznamuje a ukazuje na volty. To je pre mňa zásadný údaj, podľa čoho sa ja viem veľmi dobre odraziť od toho, koľko napätia v baterke ešte mám a koľko s tým dokážem urobiť ešte kilometrov. Dobrou vlastnosťou je ešte to, že tu už konečne máme štítok, ktorý informuje o výkone kolobežky, sériové číslo kolobežky, takže toto nebude problém prihlásiť na poisťovne, aby ste mali v podstate legálnu kolobežku. To, čo je tu dobré, je toto. Zvukové oznámenie zmene smeru jazdy pomocou smeroviek. Tie smerovky sú aj vpredu, aj vzadu a keď nebudete vedieť, že čo to vlastne pípa, tak vedzte, že je to smerovka. Ale tá smerovka, keď stlačím brzdu, tak nebliká. Ale toto robí aj na ostatných engvatoch. No a čo negatíva? No už ten displej, ako som už spomínal, ten je veľmi zle čitateľný za normálnych svetelných podmienok. Ak je slnečné počasie, vidíte tam naozaj iba maximálne tak údaj o rýchlosti a nič viac. Čo by sa tu dalo určite ešte vytknúť, je to, že to uchytenie predného kolesa, ja nie som veľký fanúšik tohto uchytenia. Aj keď všeobecne v tráve sa na tom jazdí celkom v pohode, ale ak sú tam väčšie diery alebo napríklad štrk, tak vtedy je to naozaj už kostitras, lebo proste fyziku neodrbete, hej. Tieto 3-4 cm, ktoré sú tu, veľmi rýchlo pôjdete s tým na doraz, ale opakujem sa, je to 450 eurová kolobežka. Pred 2 rokmi by táto kolobežka stála úplne v pohode 600 eur. A pri tých svetlách ja vidím asi len jednu nevýhodu. Keď dám oznámenie o zmene smeru jazdy a stlačím brzdu zároveň, tak sa mi smerovka vypne alebo vypojí. Ostane len takéto solidné svetlo svietiť. Škoda, že toto nie je lepšie poriešené. A pre koho by táto Engvad F1 mohla byť určená? Ak premýšľate nad svojou prvou kolobežkou, alebo ak premýšľate nad kolobežkou, ktorá by mala byť pre vašu ratolesť a nechcete minúť veľa peňazí, tak toto by mohlo byť to práve orechové, pretože tu rozjazd nie je veľmi agresívny, je to jednomotorák. Ak by som si mal vybrať medzi Engvad F1 a medzi Kukirin G2, tak neviem, ktorú z týchto kolobežiek by som si teraz vybral. Asi by som potreboval trošku viacej času na premyslenie, pretože tie kolobežky sú veľmi podobné. Aj keď Kukirin G2 má trošku iné uchytenie prednej vidlice, myslím si, že ten dojazd bude podobný, tam by asi zohrávalo rolu to, ktorá kolobežka sa mi asi aj dizajnovo viac páči. Lebo sú si naozaj veľmi podobné. To bolo všetko, čo som chcel povedať k recenzii na Engvad F1. Verím, že sa vám video páčilo a ak máte nejaké otázky alebo chceli by ste pridať nejaký hodnotný komentár, určite mi napíšte do komentára pod toto video. A ak bolo pre vás video prínosné, budem rád, ak mu dáte like a moju tvorbu podporíte odberom tohto YouTubeového kanála, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Sledovať môžete takisto aj veľkú slovensko-českú facebookovú skupinu o elektrických kolobežkách, bicykloch a ďalších PVčkách, ktoré tam každý deň riešime. No a my sa spolu vidíme pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii, nech už to bude čokoľvek. Majte sa krásne, čaute.